A družstvá sú odštartované. Vnútorná dráha Čižatice, teda vnútorná Jasov a vonkajšia Čižatice. Takže určite máme favorita aj v mužskej kategórii Čižatice, ale Jasovčania včera trénovali vo Vyšnom Medve železného hasiča. Uvidíme, či im to pomôže. Takže Nový Salaš a Čečelovce a Čakanovce, Trstiany na kontrolu. Takže Čižatice už sú na poslednom úseku. A sú v cieli.